Vítam u mojom ďalšom videa z hry som na druhom určite z hry Clash Royale a dnes je to taká pozvánka do klánu Orange Juice. Je to kamarátov klán. Hovorí sa tu anglicky, ale keď neviete dobre po anglicky, tak sa pripojite. Tak môžete anglicky písať, ale stačí to normálne, áno. Ale stačí anglicky, lebo toto je anglický klán, ako si môžete všimnúť, Orange Juice. Klán je dobrý klán, pripojte sa, keď chcete, my budeme len radi. Takže toto by bolo všetko z tohto videa, toto bola len taká pozvánka. Tak